ide to padá, ešte raz. Joj, pomoc. Spadla Zárka zase. Už nepádaj toľko, poď hore. Hurá, kúpime si kurá, hurá. Ukáž, aký vieš ti robiť kotrmelovať. Ukáž. Wow, to je nádherný. A dozadu? Neviem. Pomôžem ti? Áno. No, raz, dva a tri. Hopla. Predstavená. Ešte sa postav tak pekne, Nelka. Od začiatku tam pekne. Tu sa pekne postav. No. Ruky predpažiť. Ako? Tak, predpažiť. A teraz sa pekne urob 3, 4, kotrmelec. Výborne. A do drepu. Drep. Čupni si. O, nie, tak na bok, ako stará baba. A toto všetko darovaj. Komu to mám darovať? Nikomu, len